Zdravím všetkých milovníkov historického zločinu. Náš adventný kalendár sa pomaly, ale iste blíži ku koncu. Týchto posledných pár dní pred Vianocami som ešte ku všetkému aj menila zamestnanie, takže čas na nahrávanie videí v podstate nebol. Práve preto sa nám adventný kalendár zrejme natiahne až do 1. a 2. sviatku Vianočného, pretože zvyšné videá určite nestihnem vydať včas. Dúfam, že to pre vás nebude veľký problém. Dnešný príbeh bude opäť trochu iný, než na aké sme bežne zvyknutí. Budeme hovoriť o živote a osude Charity Lamb, ktorá sa stala prvou odsúdenou vrahyňou na severozápade Tichého oceánu. Jej prípad predstavuje jeden z prvých známych argumentov sebaobrany, založených na tom, čo by sa dnes nazývalo syndrom manželského zneužívania. Vtedy, ako aj dnes, bola táto obhajoba v rozpore s tradičným poňatím, že na to, aby bola sebaobrana oprávnená, hrozba, pred ktorou sa jedinec bráni, musí byť bezprostredná. V sobotu večer 13. mája 1854 v osamelom domčeku hlboko v lesoch a kopcoch oregonského pohraničia sedela rodina osadníkov pri stole na večeru. 4 mladí synovia a dospievajúca dcéra Mary Ann počúvali rozprávanie svojho otca Nathaniela o medveďovi, ktorého v ten deň zastrelil na polovačke. Neďaleko nich sa v postielke kolísalo dieťa. Matka tejto rodiny odišla od stola, išla k hromade dreva, odrazu vzala sekeru, prišla za manželovú stoličku a 2-krát mu vrazila čepel sekery do zátilku. Volala sa Charity Lamb. Vydesené deti okamžite utekali pre pomoc. A čoskoro boli vydesení všetci osadníci v celom údolí Willamette. Noviny ju nazvali odpornou, chladnokrvnou a neľudskou. Niektorí ju označili za netvora. Keď bol prvý termín súdneho procesu odložený, tí, ktorí sa usilovali o rýchlu spravodlivosť, označili tento odklad za frašku. Denník Oregon Spectator uviedol: Zamyslite sa nad tým, dámy. Ak má niektorá z vás chuť ísť za svojimi manželmi alebo otcami a rozťať im hlavy, tak sa pridajte. Očividne ste v bezpečí. Dňa 11. septembra sa v meste Oregon začal súdny proces Charity na okresnom súde pre územie Oregon. Obvinená žena stála pred predsedajúcim sudcom Cyrusom Olneym. Podľa denníka Oregon Spectator niesla v náručí dojča. Jej oblečenie bolo tenké, značne obnosené a roztrhané a zďaleka nie čisté. Mala smutný, zdržanlivý a sklesný pohľad. Charityni právnici, ktorých určil súd, ju vyhlásili za jednoznačne nevinnú. Pri výbere poroty sa prokurátor snažil zistiť, či členovia poroty neváhajú obesiť ženu, to znamená, či nemajú osobný problém s tým poslať ženu na smrť obesením. Žena totiž nikdy predtým nebola odsúdená na smrť na hraniciach ani nikde inde vo federálnom súdnom systéme. Všetci 12 porodcovia, ktorí boli nakoniec vybraní, boli muži. Zákon totiž nedovoľoval ženám byť členkami poroty, dokonca ani v procese s jednou z nich. Súdny proces sa však začal až potom, ako koroner zistil,
že obeť napokon zomrela týždeň po spôsobení 2 rezných rán, ktoré prešli cez hornú časť lebky až do mozgu. Identifikácia Charity ako páchateľa bola jednoduchá. Svoju účasť naznačila útekom z miesta činu. Okrem toho povedala lekárovi a neskôr policajtovi, že toho tvora nechcela zabiť, chcela ho len omráčiť. A ľutovala, že ho nezasiahla trochu silnejšie. Potom sa dokonca aj umierajúci manžel spýtal svojej ženy. Moja drahá, prečo si ma chcela zabiť? Najsmutnejšie svedectvo však prišlo od jej vlastných detí. Syn Thomas vypovedal, že ju videl, ako ho sekerou udrela do hlavy. Syn Ebrem vypovedal, že jeho otec spadol na zem a predtým sa trochu zapotácal. Nakoniec musel prokurátor preukázať motív. V tomto prípade bol kľúčom muž menom Collins. Medzi Collinsom a dospievajúcou Mary Ann bol milostný vzťah. Charity si želala pre svoju dcéru šťastie a s týmto vzťahom súhlasila. Pán Lamb však bol proti tomu. Charity to mrzelo a trápilo, lebo Collins bol podľa nej veľmi milý muž. Tento spor prerastol do hnevu, keď týždeň pred vraždou Charity pomohla Mary Ann napísať milostný list Collinsovi. Skôr ako ho stihla odoslať, Nathaniel Lamb ho objavil, list zničil a vyhrážal sa Collinsovi zabitím. Sekera v zátylku bola ďalším dôkazom úkladnosti. Poukazovalo to na plánovaný výber času, miesta a zbrane. Napokon treba povedať, že Charity neprejavovala žiadne známky lútosti alebo výčitiek svedomia. Po vražde ju našli fajčiť fajku pri ohni vo vzdialenej susednej chate a jedinou jej starosťou bolo, či ju Nathaniel nájde. Obhajoba sa v prvom rade pokúsila stavať na predstave šialenstva. Lekár ju síce opísal ako veľmi rozrušenú, pričom v očiach mala divoký pohľad. Napriek tomu si myslel, že to žena predstiera. Hoci jej myseľ mohla byť šialená, nebolo toho dosť na preukázanie morálnej nevedomosti, čo je tradičný test právnej nepríčetnosti. Ako druhú možnosť obhajoba uviedla, že nemala v úmysle svoju obeť zabiť. Chcela ho len omráčiť, kým sa jej podarí újsť. Táto obhajoba však nedávala zmysel. Úder ostrým sekery namiesto jej pažby bol sotva voľbou pre omráčenie. Nakoniec Charitini právnici naliehavo tvrdili, že zabíjala, aby si zachránila vlastný život. Počas celého manželstva ju Nathaniel fyzicky týral. Deti vypovedali, že raz po nej hodil kladivo a urobil jej ranu na čele. Niekoľkokrát, keď Charity ležala chorá v posteli, sa jej Nathaniel vyhrážal násilím a prikázal jej, aby vstala a šla pracovať. Počas jedného zimného dňa ju zvalil na zem a pesťami niekoľkokrát kopol a potom ju zasypal snehom. Charity ostatným povedala, že sa ju manžel pokúsil otráviť. Deti vypovedali, že ich rodičia sa naozaj veľakrát hádali. Hádky niekedy končili tým, že Charity utiekla, ale musela sa čoskoro vrátiť, keď sa jej manžel, ktorý ju prenasledoval, vyhrážal, že ju zastrelí. Nathaniel sa vyhrážal, že svoju ženu a deti zabije, ak niekedy povedia o jeho krádežiach koní a vola.
Existovali skutočné dôkazy o tom, že Nataniel nadmerne požíval alkohol. Poslednou kvapkou bol hnev, ktorý z jeho strany nasledoval po konflikte kvôli milostnému listu Collinsovi. Nataniel slúbil, že Charity zabije, ak vezme deti a opustí Kaliforniu. Týždeň pred vraždou povedal svojej žene, že nebude žiť na jeho účet dlhšie ako týždeň a že ju zabije budúcu sobotu večer, 13. mája. Hrozba sa stala reálnejšou, pretože bola teraz viazaná na konkrétny čas. V priebehu toho týždňa Lamb predal svoju kobylu, aby sa pripravil na cestu. Keď prišla sobota, predtým ako odišiel na lov medveďa, deti ho videli, ako namieril a vystrelil smerom k ich matke. V záverečnej reči pre porotu Charitin obhajca nezdôraznil sebaobranu. Namiesto toho sa obhajcovia rozhodli burcovať proti hriechom trestu smrti a sústrediť sa na názor, že Charitina myseľ nebola schopná racionálneho úsudku. Je zvláštne, že to bol práve sudca Olney, kto vo svojom príhovore porote zdôraznil sebaobranu. Zákon o sebaobrane predpokladal zhovievavosť, ktorá dnes nie je a ani vtedy nebola právne opodstatnená. Sudca však porotu poučil, že Charity musí byť uznaná za nevinnú, ak konala na základe skutočného presvedčenia o zachovaní svojho života, aj keď toto presvedčenie bolo bludom narušenej mysle. Porota sa rozhodovala viac ako pol dňa, keď sa vrátila na súd s otázkou. Vec zhrnuli až na dreň sebaobrany. To, čo im nebolo jasné, bolo, čo sa myslí pod bezprostredným nebezpečenstvom, ktoré by ospravedlnilo zabitie. Zrejme boli presvedčení o tom, že Nathaniel skutočne ohrozoval jej život, ale nie práve v okamihu, keď ho zabila. Aké bezprostredné teda musí byť nebezpečenstvo? Sudca Olney musel neochotne porodcom povedať, že ospravedlniteľné zabitie by malo byť v danom okamihu nevyhnutné. Ak videla toto nebezpečenstvo skôr ako sa vrátil domov, jej povinnosťou bolo odísť z domu. Porota sa potom odobrala len na krátku poradu a rýchlo vyniesla rozsudok. Charity Lamb je vinná z úmyselného zabitia, ale bez predchádzajúceho plánu, a tak ju odporúčajú na milosť. Na druhý deň stála Charity pred súdnou stolicou s dieťaťom v náručí. Sudca Olney sa jej spýtal, či chce pred vynesením rozsudku niečo povedať. Na súdnom pojednávaní odmietla vypovedať. Prehovorila teda prvýkrát a jedinýkrát v zázname. Citujem. Neviem o tom, že by som ho zavraždila. Keď som ho videla naposledy, bol naživé. Vedela som, že ma chce zabiť. Koniec citátu. Sudca povedal. Porota si myslí, že ste mali v jeho neprítomnosti opustiť dom. Na to Charity reagovala. Nož, povedal mi, aby som neodchádzala. Lebo ak pôjdem, bude ma sledovať, niekde ma nájde a bol to veľmi dobrý strelec. Urobila som to, aby som si zachránila život. Sudca Olney len s ťažkosťami vyslovil trest, ktorý predpisuje zákon za vraždu 2. stupňa. Povedal, porota vás odporúčila na milosť. Zákon však nedáva súdu žiadnu voľnosť. Boli ste uznaná za vinnú. Rozsudok teda znie, budete prevezená do väznice tohto územia a tam uväznená a držaná
na ťažkých prácach, kým budete žiť. Koniec citátu. Charity sa rozplakala a zo súdnej siene ju vyviedli stále s dieťaťom, ktoré jej čoskoro odobrali. Odviezli ju do väznice v Portlande, kde ju zavreli spolu s ďalšími 6 mužskými väzňami. O 5 rokov neskôr tam stále bola a prala bielizeň pre rodinu riaditeľa väznice. Misionári, ktorí väznicu kontrolovali, si všimli, že táto žena nie je zdravého rozumu. V roku 1862 ju teda previezli do ústavu pre duševne chorých Hawthorne. Zákon nebral do úvahy jej predsavzatie, voľbu medzi čakaním na hrozivú bezprostrednosť alebo útekom do divokého pohraničia bez detí, bez proviantu, bez výmenného obchodu, bez útočiska, prístrešia alebo čohokoľvek iného, čo je potrebné na prežitie. Počas života v drsnej a paternalistickej spoločnosti. Jej sudca, porota, obhajcovia, svedkovia, väzni boli muži. Aj médiá mali mužských reportérov, ktorí počas celého jej utrpenia uverejňovali kázne, ako napríklad, citujem, na svete sa musí narodiť muž pre každú ženu, taký, ktorého vidieť by znamenalo milovať, uctievať, zbožňovať, aby ho hneď uznala za svojho pravého pána. Koniec citátu. Verná nariadenému rozsudku, bola Charity držaná za múrmi, kým žila. Zomrela v ústave pre duševne chorých v roku 1879. Jej rodina však spolu už nekomunikovala. Jej hrob bol neudržiavaný. Zdá sa, že jej nikdy nebolo odpustené. Dátum jej narodenia nie je známy, ale v čase procesu mala pravdepodobne okolo 40-ky. Bola pochovaná na cintoríne Lone Fir, v hrobe, ktorý bol jedným z tých, ktoré boli v roku 1930 zničené. Napíšte mi, čo si o tomto prípade myslíte vy. Podľa môjho názoru by sa nikto nemal čudovať, že Charity po krutom a zlom zaobchádzaní zo strany manžela naozaj prišla o rozum. Verím, že už bola v takej situácii, že už nevidela iné riešenie. Napriek tomu si myslím, že takýto rozsudok si nezaslúžila. Ďakujem, že ste strávili čas s touto epizódou. Teším sa na vás pri tej ďalšej.